Zaujímavé Slovensko. Majka Kašiarová predstavuje miesta, o ktorých možno vôbec netušíte. Na Expresse. Osada Kysuca je súčasťou obce Drápsko na pomedzi okresov Brezno a Poltár. Je to jedna z najzachovalejších oblastí ľudovej architektúry na Slovensku. Priznám sa, že o existencii tejto osady som nevedela, až kým som nestretla mladú podnikateľku Ivanu Rešutíkovú, ktorá takéto lokality vyhľadáva. Pred asi 2 rokmi si založila originálnu cestovnú regionálnu kanceláriu Stay a jej cieľovkou je homo urbanicus, teda človek mestský, ktorý žije v strese a zabudol na kontakt s prírodou a folklórom. To, čo ponúka, nenájdete nikde inde. Dnes je sa to väčšinou v takom vidieckom štýle, čiže štandardné ubytovanie na vidieku v chalupách, alebo potom vyhľadávame miesta naozaj, že mimo civilizáciu, ideálne s nedostatočným mobilným signálom, aby teda sme naplnili tú myšlienku digitálneho detoxu. Ubytovaním to ale nekončí. Ivana sprostredkúva turistom aj zážitky. Sprostredkúvame našu kultúru, tradície, remesla, folklór. Snažíme sa to v podstate robiť tak interaktívne, to znamená, že chodíme priamo domov, napríklad za remeselníkmi, alebo chodíme za gazdom na farmu, alebo na saláž, učíme sa robiť napríklad varenice, alebo sa učíme tkať s hosťami. Ivana sa snaží prostredníctvom svojej originálnej cestovky propagovať krásy Hore Hronia. Snažím sa vlastne pohybovať v rámci regiónu Hore Hronie a respektíve jeho okrajové časti a už sa to prelína potom do ďalších regiónov, Malohont-Gemer napríklad alebo Podpoľanie, ale snažím sa operovať v rámci okresu Brezno. Do rozprávkovej Kysuce nevedie klasická asfaltová cesta. Keď ma poriadne vytriasla jazda po rozbitej cestičke, na ktorú sa zmestí jediné auto, zostala som v nemom úžase. Privítala ma panenská príroda. Na jednej strane žblnkotajúci potôčik, na druhej krásne drevené chalúpky. Nikde nikoho, iba jeden človek na začiatku osady rúbe drevo. Moja prvá myšlienka pri pohľade na okolie bola: som doma. V tomto raji na Lazoch je asi 20 dreveničiek. Všetky chalúpky sú tu zrekonštruované, veľmi citlivo, naozaj v takom tom dopôvodného štýlu. Všetky sú dreveničky, ktoré sa stavali na rybinu. To je vlastne ten spôsob, že zarezávali tesári to drevo tak, aby vlastne držalo v sebe bez použitia klincov a nejakých spojovacích materiálov. V tomto živom skanzene je jediná pôvodná drevenica v osade, v ktorej sídli múzeum. Sú tu však aj hospodárske budovy, sýpky či malá kaplnka zasvetená Svätej Anne. V múzeu sa nachádzajú predmety bežnej potreby, ktoré kedysi ľudia tu využívali, takže je to nejaké pracovné náradia, sú to nejaké zariadenie z domácnosti, kolovrátky alebo také tie nádoby na mútenie mlieka, masla na mútenie masla. Takže také štandardné, čo sa kedysi využívalo. Nie len osada Kysuca, ale aj okolitá príroda má čo ponúknuť. Toto miesto je východiskom pre naozaj pre turistiku a pre cykloturistiku, takže ľudia, ktorí potrebujú vypadnúť z mesta a ktorí naozaj potrebujú dobiť baterky aj pasívne, vychutnávaním si prírody a všetkých tých zvukov a vôní okolo, tak vedia si aj aktívne užiť na pešo alebo teda na bicykli. Jedlo si treba nakúpiť cestou, lebo v osade nie je obchod ani krčma. Viete si zbehnúť vlastne buď do Hriňovej alebo do Čierneho balogu sa najesť, alebo potom v tej Síhle s tým, že vlastne vždy dáme hosťom kontakt na krčmára a on vám vie povedať, že čo vám vie pripraviť a či vôbec. Ale viac menej je to o tom, že si musíte to jedlo pripraviť sami, alebo teda pripraviť sa na to, že naozaj potraviny sú relatívne ďaleko. Alebo potom túto u susedov na gazdovstve v Parekovom dvore vám tiež vedie na objednávku pripraviť, keď teda naozaj chcete také poriadne gazdovské jedlo z tých domácich lokálnych výrobkov. Ochutnať môžete aj voňavý, čerstvo upečený miestny chlieb. Malá inšpirácia nezaškodí. Je to úplne fantastická pekáreň, kde pečú veľmi tradične, majú také tie tradičné pece, ktoré rozpaľujú drevom, potom tie uhlíky vyberajú von a vlastne ako keby ten šamotový podklad vyčistia a na to ukladajú chlebík, robia si vlastný kvások. A je to fakt akože neskutočne zaujímavé aj vidieť celý ten proces, ak sa vám podarí, alebo proste kúpiť si od nich čerstvý chleba. Je to fakt fantastické, že je to úplne iné, ako keď prídete niekde do potravín. A prečo sa osada v strede Slovenska volá Kysuca? Jej pôvodný názov bol Otília. Nazval ju tak gróf Forgáč podľa svojej céry. Majiteľ pánstva tam na prelome 17. a 18. storočia priviedol prvých osadníkov, drevorúbačov z Oravy. Neskôr k ním pribudli pastieri, furmani a sklári z Kysúc a Valašska.
Nechýbalo veľa a mohli zostať bez tohto prírodného skvostu. V 80. rokoch minulého storočia ju totiž vysídlili a mala ustúpiť vodnej stavbe. Nakoniec si to ale našťastie rozmysleli, takže domy a hospodárske stavby sa zachovali v takmer pôvodnej podobe. Všetko o ubytovaní a rezervácii chalúpok nájdete na stránke stayslovakia.com. Zaujímavé Slovensko. Na Expresse.